Partneri relácie DF Partner TomTom STP Harman Kardon Slovakia Ring. Tento program vám prináša nový Hyundai Tucson N-Line. Hyundai. Túto reláciu vám prináša cestovná kancelária Tip Travel. Milujeme leto. Túto reláciu vám prinášajú prémiové kvapaliny do ostrekovačov Sharon. Túto reláciu vám prináša nová Škoda Scala. Túto reláciu a letnú dovolenku vám prináša Zľava dňa. Vítajte pri sledovaní autosalónu s poradovým číslom na 20. Ukážeme vám, aké divy dokáže Volkswagen Touareg. Nebude chýbať technologická záležitosť, ktorou je Subaru XV. Predstavíme a vyskúšame obľúbené SUV Suzuki Vitara. Pôjdeme za jednou motorkou a nebude chýbať elegán Opel Insignia. Príjemný zážitok. Touareg je dnes najväčší osobný model v ponuke nemeckého Volkswagenu. Je najväčší a môže byť aj najdrahší. Samozrejme, tá cena závisí od výbav. My sme tretiu generáciu Touaregu už otestovali, vyskúšali, ale vždy to bolo len s tými najvyššími výbavami v tých najluxusnejších verziách. Táto tretia generácia ponúka mimoriadne veľa technických, technologických noviniek, ale aj komfortu a luxusu. Čo majú spoločné, ale najdrahší, ale aj ten najlacnejší základný Touareg je to, že je to auto SUV, ktoré má takmer offroadové jazdné vlastnosti mimo asfalt, ktoré ponúka neskutočne veľký priestor vnútri, v interiéri a ktoré používa na pohon dnes už také zriedkavejšie 6-valcové 3-litrové motory, či benzínové alebo dieslové. A dnes si môžeme vyskúšať a pojazdiť práve základ Touaregu. Čiže to auto, ktoré poznáte z reklám alebo z billboardov, kde je napísané cena od. Čiže môžeme porovnať, čo tomuto autu chýba. Niekto si myslí, že takáto základná verzia, že to možno ani nemôže jazdiť. Ale keby som sa ja rozhodoval pre Touareg, tak práve táto základná verzia je tá prvá, s ktorou by som sa išiel povoziť a vyskúšať ju. Zvonka sa ten najlacnejší základný Touareg od toho najdrahšieho, od toho najlepšie vybaveného nelíši. Naozaj pri tých vyšších verziách, pri tých vyšších výbavách môžete mať nejaké čačky, mačky dizajnové, trošku viacej chromu na tej karosérii, ale stále obrovský, takmer 5-metrový automobil, rázvor osy kolies, takmer 3 metre, presne 2904 mm, čiže veľký vnútorný priestor. Samozrejme, aj základný objem batožného priestoru je rovnaký vo všetkých verziách a výbavách Touaregu. Je to úžasných 810 litrov, po sklopení operadiel zadných sedadiel až 1800 litrov, aj keď ten údaj o základnom batožnom priestore je trošku taký marketingový ťah, pretože tých 810 litrov je vtedy, keď sú zadné sedadlá posunuté čo najviac dopredu. Tých zmien oproti luxusnejším a lepšie vybaveným Touaregom postrehneme najviac v interiéri. Takže miesto virtuálneho digitálneho kokpitu tu máme klasické dva analogové budíky, otáčkomer, tachometer, ktoré nevieme zmenšovať ani zväčšovať, ale vôbec mi to nevadí, pretože medzi nimi je displej, v ktorom takisto mám všetky tie informácie, ktoré sú v tom virtuálnom displeji, čiže viem si tu prepnúť aj navigáciu a všetky ostatné údaje, ktoré potrebujem k jazde. Samozrejme, nie je tu ten obrovský tablet, ktoré majú tie luxusnejšie verzie. Je tu 9,2-palcová obrazovka, ktorá je dotyková, ale napríklad klimatizácia či vyhrievanie sedadiel je pekne na gombíky. Je to mne priateľnejšie a prístupnejšie. Viac sa mi to páči, ako sa preklikávať. Keď sme pri sedadlách, samozrejme v základe normálne látkové čalúnenie, ale aj to mi vyhovuje osobne viac, pretože v zime sú menej studené, v lete sa v nich človek menej potí, aj keď sú vyhrievané, takže v zime je to také príjemnejšie a myslím si, že je to lepšie. Čo je rovnaké aj v tom najluxusnejšom, aj v tomto základnom, sú materiály, ktoré sú mimoriadne príjemné a skutočne rovnako dobré až prémiovo spracované ako v tej najvyššej verzii. Takže skutočne s týmto veľká spokojnosť. Čo mi trošku vadí,
je práve táto lakťová opierka, tá je veľmi široká, ale v tomto základnom Touaregu sa nedá nejako nastavovať. Je tu odkladacia schránka pod ňou, ale neviete si ju prispôsobiť individuálnejšie, ale vie si tá ruka oddychnúť, takže toto je v poriadku. Jazdili sme so základným dízlovým 6-valcovým 3-litrom s výkonom 170 kW a krútiacím momentom 500 Nm. A na auto ťažké 2 tony sme s ním mali výbornú priemernú spotrebu 7,1 litra. Ja si myslím, že Touareg nie je lacné auto, ale už v základe dostávate za peniaze skutočne viac aut v jednom. Je to luxusná limuzína a je to takmer offroad s veľkým vnútorným priestorom a s veľmi praktickými vlastnosťami. Naozaj, dakedy ani netreba preplácať nejaké zbytočnosti, ktoré vám v tom aute skrátka ani nechýbajú, pretože keď ich tu nemáte, tak ich tu asi ani nepotrebujete. Musíme iba skonštatovať, že základný Touareg sa v jazdných vlastnostiach a praktickosti vyrovná aj najdrahším verziám. XVčko je najpredávanejší model Subaru v Európe, no a v Ženeve nám automobilka ukázala, že bude existovať aj v ekologickej verzii e-boxer. Hybridná technológia nahradí naftové motorizácie. XVčko je v takom segmente, kde je brutálny pretlak a automobilky tam tlačia motory od vymyslu sveta. Malé benzínové, stredné benzínové, veľké silné dízlové, malé dízlové. Ja som si zo Subaru zobral takú zlatú strednú cestu. 1.6 štvorvalcový benzín kombinovaný s CVTčkom. Tento výber je aktuálne pochopiteľný. Kým sa totiž na náš trh dostane verzia e-boxer, tak v slovenskom ceníku Subaru pri modeli XV inú motorizáciu nenájdete. S naftovými agregátmi automobilka končí a benzínový 2-liter sa z ponuky dočasne stratil a vráti sa vo verzii e-boxer. Ten bol výborný, aj keď nie práve najskromnejší. O povestný pohon všetkých 4 kolies však neprídete. Podľa mňa je to ideálna kombinácia z viacerých aspektov. Vstupného kapitálu aj nákladov na prevádzku. Pri bežnom jazdení v kombinovanej prevádzke, no mimo terénu a s ľahkou nohou na plyne, si Subaru z nádrže stiahlo do 7,5 litra benzínu na 100 km. Úprimne povedané, ten motor toho výkonu nemá nazvyš. Má 84 kW, no 1,5 tonovému autu to stačí. Do auta sa dá naložiť ešte viac ako 400 kg, teda tá celková hmotnosť auta je niekde pod 2 tonami. Motor s tým nemá problém. Je to spoločník, veľmi pohodlný, čitateľný na každý deň. A nestráca dých, ani keď sa vyberiete plne naložený na rodinný výlet do mierneho či dokonca náročnejšieho terénu. Kompaktné rozmery skrývajú vo vnútri dostatok priestoru. Aj vpredu, na zadných sedadlách, má dostatočne veľký batožinový priestor. V základnom nastavení 385 a po sklopení sedadiel praktických 1310 litrov. V meste sa budete cítiť veľmi dobre, pretože tie rozmery nie sú také, ktoré by vám prekážali. To znamená preplnené mesta, malé parkoviská. XVčko sa bude cítiť ako doma. Cestné pneumatiky naznačujú, že na dlhých trasách sa bude cítiť XVčko veľmi dobre. Potvrdzujem, hltá kilometre s absolútnou samozrejmosťou. CVTčko ho trochu oberá o dynamiku, lenže na druhej strane je veľmi pohodlné, rýchlo si na ňo zvyknete a na manuálnu prevodovku zabudnete. Lenže, keď sa pozriete na to oplastovanie, na tú svetlú výšku, XVčko miluje terén, miluje. Má vynikajúci symetrický pohon všetkých kolies a to XVčko aj s tými cestnými kolesami, juj, v tom teréne ako doma. Na našich hrboľatých cestách plných výmoľov a ostrých rán vás bude kompaktné SUV rozmaznávať. V teréne však zistíte, že jeho schopnosti sú ďaleko za prahom bolesti bežného vodiča. Nezľakne sa ani náročnejších prejazdov a poľné cesty sú pre Subaru príliš ľahkou skúškou. XVčko má veľmi dôležitú fičurku na jazdu v teréne. Je to terénny mod. X-Mode, to aktivujem. Môžem
môžeme sa ísť brodiť. Na takéto brodenie a na jazdu v teréne má prispôsobenú aj karosériu. Má svetlú výšku 220 mm. Bola by škoda XV-čko trápiť niekde na ceste. Toto je lepšie. Akurát, čo by som ja vymenil, sú tie cestné pneumatiky. Tie takémuto jazdeniu veľmi nesedia. Šmíkajú sa. No, dal by som tam terénne pneumatiky a nikto ma nezastaví. V teréne fakt XV-čko famózne. Mám jednu výčitku. Tá farba, ona vyzerá dobre. Ale ako náhle sme sa ocitli v prírode, tak sa zlietli všetky muchy z okolia. A včeli z celého bratislavského okresu prišli Subaru opeliť. Fakt, nedalo sa rozprávať. Myslím, že som zjedol asi tak 44 much. Dnes nebude obeď, Aďo. Bola by škoda podľa mňa trápiť XV-čko niekde v meste. Veď ono by sa tam nudilo. Toto je jeho svet. Dnes vám ukážem malú multistrádu. A prečo malú? Pretože to nie je 1260, ale 950 S-ko. Dizajnovo typická multica. Vpredu kačací zobák, široký. Nové svetlá, ktoré majú prisvetcovanie do zákrut, ktoré mimochodom svietia naozaj úplne na jednotku. Nad tým máme nastaviteľný štít. Celý tento predok naozaj funguje úplne mega v rámci aerodynamiky. Pripájajú sa aj blastre so smerovkami, čiže na tej motorke naozaj nefúka. A tú multicu máme teraz v novej farbe, čiže nie je to taká typicky Ducati červená, ale za mňa tomu naozaj celkom pasuje. Na ľavej strane kývky krásne odokrytá pružina s tlmičom, na pravej strane výfuk. Výfuk je malý, vďaka Bohu. Není to rúra z ropovodu, všetko je to schované tuto dole zo spodu a tá koncovka je štíhla, za to palec hore. Oproti predošlému modelu je nová 950 S-ko oveľa viacej nabitá. Prvá vec, ktorú si hneď všimnete, je plne farebné TFT-čko, ktoré máte pred sebou. Rozlíšenie je naozaj také, ako má byť, čiže za to naozaj palec hore, nefrflen na nič. Ďalšia vec, elektronický podvozok. Jednoducho viem si to naklikať, či už zaťaženie motorky, alebo si viem nastaviť charakteristiku tlmiča a viem to spraviť aj vpredu, aj vzadu. Ďalšia veľmi dobrá vychytávka, quickshifter. Funguje naozaj dobre, keď je v správnych otáčkach, v nižších trošilinku ukopaný, ale naozaj hovorím, že keď radím medzi 2-3 tisíc otáčok, a to sú pre tento motor naozaj už relatívne nízke otáčky, v normálnom to je krásne jemnučké, tak ako má byť. Multistradu 950 S poháňa ako inak V2. Táto má objem necelých 950 kubíkov, 113 koní a 96 Nm. Pocitovo je ten motor naozaj silnejší ako papierovo, čiže nechcem si nejak dávať nejaké odhady alebo čo, ale typoval by som to naozaj naviac. Ide to celkom slušne. V rámci motora v nízkych otáčkach okolo 2000-3000 je ten motor cítiť, že to je V2. Keď už to má väčšie otáčky, je to pekné uhladené, není to žiadne, není to ucukané, čiže je to spravené dobre. V rámci podvozku je tu novinka, ako sme hovorili, je to elektronicky nastaviteľné, tie zdvihy sú relatívne veľké, ale ten podvozok pocitovo skôr na cestu ako do nejakého extra endura. Čiže skákať by som s tým neskákal, ale nejakej polnej cesty sa to určite nezlakne. Ak uvažujete aj nad tým, že by ste behali po polnej ceste, alebo ak sa vám to jednoducho páči, môžete mať namiesto klasický odlievaného kolesa aj krásny krížový výplet. Určite by som si to tam dal. 950 S-ko má vpredu radiálne monobloky od Bremba, je tam aj radiálna pumpa, není o čom. Malá 950 S multistrada nemá naozaj obrovskú hromadu koní ani obrovskú hromadu Nm. Otázka je, či rozumnému motorkárovi naozaj toľko tých koní treba. Má výbavu takú, ako má mať. Elektronický podvozok, quickshifter, skrátka máte tam všetko. Je to veľmi rozumná voľba. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Mercedes X môže využívať aj 6-valcový motor. A bolo správne. A tu sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať 4 litre motorového oleja od spoločnosti DF Partner,
letný balíček s doplnkami a náplňami do ostrekovačov Sharon, ročné predplatné lifestyleových magazínov Exclusive a Exclusive Car s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií, darčekové predmety od Škoda Auto Slovensko, prenosný vodeodolný reproduktor JBL od DSi Slovakia, kartón prémiového vegánskeho energetického nápoja 28 Black, prenosnú automobilovú navigáciu TomTom a 100-eurovú poukážku na tankovanie v sieti čerpacích staníc Benzinol. Napíšte nám, či poháňajú Volkswagen Touareg štvorvalcové motory. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Kedy si bola drsnejšia offroadová, dnes je to štýlová, pekná, crossoverovo SUV, usmiatá Suzuki Vitara, modernizovaná po 4 rokoch. Vitara má denné LED svietenie zvislé po bokoch plastového nárazníka, trochu plastového chromu neuškodilo, 6 zvislých sympatických líšť, 5 medzier, v stredu dominuje ostré S. Svetlá môžu byť aj LED, sú automatické. Pekný modrý element, ktorý osviežil tento dizajn. V nárazníku je aj radarový snímač adaptívneho tempomatu. Čelné sklo má ďalšie dôležité elementy. Je tu monokulárna kamera s optikou, tu je laserový snímač a senzor na automatické stierače. Z profilu je Vitara ľahko identifikovateľná a rozpoznateľná, čiže tam veľa toho meniť nemuseli. Disky sú buď 16 alebo 17, sú lakované alebo leštené. Dvojfarebná karoséria, tá je za príplatok s novým modrým lakom Ice. Všimnite si, že už ťahajú lakovanie aj na stĺpiky a Vitarám to mimoriadne pristane. Suzuki Vitara je na Slovensku už roky mimoriadne obľúbeným rodinným autom. Je praktická a vkusná zároveň. V zadných partiách zmenili grafiku červených LED diodových svetiel, inak sú celé červené. Sú tu tri pekné linky. Premiesnili cúvacie svetlo aj hmlovku do stredu nárazníka. Kufor, veľmi pekný objem, 375 litrov. Vznikne nám tu síce odskok po sklopení sedadiel, lenže je tu dvojité dno, ktoré pekne zarovná ten schod. Šikovné sú tieto odkladacie schránky vnútri kufra, ale rezervné koleso nenájdeme. Príjemné sedadlá s kombinovaným čalúnením sú veľmi pohodlné. Palubnej doske kráľujú kruhové výduchy a elegantné analógové hodiny, na ktoré vidí každý z posádky. Automatická prevodovka Vitary má také malé šibalstvo. Po zaradení do módu D Vitara celkom svižene vystrelí, na čo si treba dávať pozor pri malých pohyboch, napríklad pri parkovaní. Je to celkom prekvapujúce, že hydrodynamický meniž je v úvodzovkách takýto besný. Detiská majú počmarané, ale inak v pohode. Vitara je buď s pohonom prednej nápravy, alebo všetkých kolies. Naftovú verziu nevyrábajú. Suzuki Vitara v tomto prevedení je jedno štýlové a veľmi sympatické auto, také na každý deň, ktoré všetci chceme a s týmto autom je radosť byť dospelý. Kto nemieni preplácať, nech premýšľa. Model Insignia je vlajková loď nemeckej značky Opel. No a nám sa teraz do redakcie dostala na test jej vrcholová verzia GSI. Takže vlastne vlajková loď v vlajkovej lode. Aj pri luxusnej, športovo šmrcnutej verzii Insignie sa dá vybrať rodinné kombi. Toto je presne ono. Insignia Sports Tourer. Tí, ktorí sa trocha vyznáte v histórii značky Opel, viete, že označenie GSI bolo používané tak pred 30 rokmi pri modeloch, ktoré mali športovú úpravu, napríklad Kadett GSI. Ani Insignia GSI nie je výnimka, má športovú úpravu, aj keď má to malý háčik. Toto je naftové srdce s objemom 2 litre a výkonom 154 kW.
A keďže je tu namiesto zúrivého benzínového motora naftový motor, natíska sa vlastne otázka, čo za ten príplatok viac ako 2000 eur dostanete v balíku GSI. No tak napríklad výrazný bodykit. Vpredu vyzerá veľmi dobre. Z boku sú bočné prahy. Tu by som mal jednu výčitku, to detailné spracovanie pripomína skôr tuningovú firmu ako prácu veľkej automobilky. Sú tu 20-palcové kolesá, tie majú mohutný rozmer. Hneď vám ho poviem. 245-35 ZR20. Tie pneumatiky teda nebudú lacné. A keďže je to kombi, teda sports tourer, tak by mal spĺňať aj nejaké priestorové nároky. Za piatými dverami máme základný batožinový objem na úrovni 560 litrov, po sklopení zadných sedadiel až 1665 litrov. Batožinový priestor je vybavený praktickými kolajnicami, čím si môžete tento priestor celkom dobre variovať. GSI však nie je iba o exteriérových doplnkoch, pekných diskoch, ale aj a hlavne o jazdných vlastnostiach. Takže Insignia by mala hlavne dobre jazdiť. A áno, jazdí. Tie jazdné vlastnosti Insignie GSI sú famózne. Možno by ste to od auta, ktoré váži 1,7 tony, ani nečakali. To, čo si zamilujete v Insignii GSI v interiéri, sú tieto perfektné sedadlá. Na dlhé trasy sú možno trocha tvrdé, ale na druhej strane sú výborne vykrojené a famózne držia telo, keď budete jazdiť s Insigniou GSI ostro. Čo mňa trochu trápilo, je ten informačný neporiadok za volantom. Tam je toľko rôznych ukazovateľov, ale našťastie dá sa to nastaviť, povypínať, môžete si tam dať to, čo naozaj potrebujete. Na také nastavovanie počas jazdy to je zdlhavé, ale keď budete na niekoho čakať alebo sa budete nudiť na parkovisku, máte sa s tým hrať. Naftový štvorvalec spolupracuje s 8-stupňovou automatickou prevodovkou. Tento tandem k tomu charakteru auta úplne pasuje. Je to totiž taký hltač kilometrov, neunavný diaľničný rýchlik. Čo ma trocha mrzí je, že je to nafta a od naftového kombíka strednej triedy by ste asi čakali spotrebu niekde na úrovni 6 litrov, 6,5, možno trochu menej. Bohužiaľ, mne sa podarilo najnižšiu spotrebu dosiahnuť na úrovni 6,8 litra, no a môj priemer sa pohyboval na úrovni 9 až 9,1 litra. To je na diesel dosť. Ale nechajme naftu naftou, vráťme sa k tomu označeniu GSI. O všetku zábavu sa stará software, ten je výborne naladený, dá sa používať v dvoch režimoch Sport a Tour. Tour je na dlhej trasy, Sport upraví riadenie, upraví silu posilňovače, upraví správanie sa 8-stupňového automatu. Auto je hneď o niečo svižnejšie, rýchlejšie a úplne potlačí tú váhu toho auta. Keď začnete jazdiť s Insigniou GSI svižne, tak si uvedomíte, ako veľmi dobre je nastavený podvozok, zvlášť v tom režime Sport. Sklbil komfort so športovou jazdou. Software umožňuje vypnúť niektorých anielov strážnych, teda asistenčné systémy, a vtedy si naplno vychutnáte prácu tých dospeláckých brzd značky Brembo. Nebyť takých malých nedokonalostí, ako napríklad spracovanie niektorých detailov zvonku, alebo tej spotreby, tak GSIčko pri verzii Insignia Sport Tourer by bola tá fantastická voľba. Vlastne, ono to je veľmi dobrá voľba. Z dnešného autosalónu všetko. Nezabudnite, sme na internete, Facebooku, funguje YouTube a nezabudnite súťažiť. Tešíme sa na vás o týždeň. Partneri relácie DF Partner, TomTom, STP, Harman Kardon, Slovakia Ring. Tento program vám prináša nový Hyundai Tucson N-Line. Hyundai. Túto reláciu vám prináša cestovná kancelária Tip Travel. Milujeme leto. Túto reláciu vám priniesli prémiové kvapaliny do ostrekovačov Sharon. Túto reláciu vám prináša nová Škoda Scala. Túto reláciu a letnú dovolenku vám priniesla Zľava dňa.